Obývačka, kuchyňa, spálňa, kúpeľňa a dokonca i sauna. To sa zmestilo do lodného kontajnera, ktorý si zadovážil mladý muž s prvotnou myšlienkou, že z neho urobí bufet. Z toho ale zišlo a nevedel, čo s ním ďalej, až kým neuvidel video o alternatívnom bývaní. Kde som videl už aj v Českej republike, že funguje na určitý spôsob ostrovný systém, to znamená samostatne fungujúca jednotka. A tak mi napadlo, že by som začal prerábať ten kontajner na bývanie. Takáto možnosť je vo svete už bežne dostupná. Prečo by to teda nemohlo fungovať aj tu u nás? A tak sa do prerábky od úplného začiatku pustil s kamarátom a otcom. Predstava o tom, ako bývanie bude vyzerať, bola jasná. Alfou a omegou tohto domu sú však zdroje, ktoré umožňujú život v ňom počas roka. Nie som závislý na nejakých inžinierských sieťach alebo na vodovode, na kanalizácii, ani na elektrike, alebo jediné čo, tak slnko. No to máme zatiaľ každý deň. Takže v podstate na streche máš fotovoltaické panely. Fotovoltaika dokáže už dnes dávať celkom slušnú dávku energie. Samozrejme, že mám tu aj extra zdroj batérie, ktorý dokáže mi vlastne tú energiu dodávať aj večer, keď už nesvieti slnko. Druhá dôležitá súčasť domácnosti je WC. Je to chemické vecko, čiže funguje na spôsob dvoch nádob, kde vlastne je tam chemická reakcia určitou chemikáliou, ktorá je na prírodnej báze založená, tak dokážete z ňou vlastne polievať kvety. Keďže je dom postavený na lúke, vodovod by ste tu hľadali márne. A tak majiteľ využíva ďalší prírodný zdroj. Dážď. Tento vlastne, keď padá na strechu, tečie do nádoby, ktorá je uspôsobená. Už aj strecha má vlastne určitý poťah alebo povlak na sebe, aby bol úplne klský. Čiže aj v zime ja dokážem zo snehu ťažiť vodu. Aj teraz v januári ja mám 2000 litrov vody k dispozícii, čiže na mesiac bez problémov pre 2 ľudí. Aby bola voda nezávadná, čistia ju čerpadlá aj bojler. Samozrejme, táto voda dažďová nie je úplne ideálna na pitie, ale užitková voda je ako stvorená. V technickej miestnosti, ktoré je za nami, sú tam aj čerpadlá s chemickými čističmi alebo s mechanickou čistiacou sondou, dá sa povedať. A taktiež aj voda po pritečení do bojlera. Je to bojler, ktorý má anódy a ktorý má antibakteriálne zložky. Takže dokáže tú vodu vyčistiť fakt do stavu, že je pre človeka úplne nezavadná. Do podoby štandardného domu to najprv 3 a potom už len 2 ľuďom trvalo dohromady zhruba mesiac. Samozrejme, že na niektoré časti ako dvere, pec na drevo či kuchynskú linku sa muselo čakať. To všetko sem pribudlo postupne. Budovanie domu bolo pre Samuela dobrou skúsenosťou. Ako on hovorí, išlo sa na princípe pokus-omyl. Niečo bolo pre stavbárov jednoduché, niečo zložité a niečo veľmi komplikované, ako napríklad presun už hotového domu z Nálepkova až za Hrabušice. Vznikla komplikácia už tu na mieste, čiže 95% trasy sme dali bez problémov. Už keď prišiel ale kamión na pozemok, tak nám zapadol 2 metre pred miestom zloženia kontajnera. Potom sa mi podarilo zabezpečiť iný ďalší žeriav, ktorý tu dokáže výsť aj Tatru. A tam bola sranda, že Tatra prišla klasická, ktorá má 6,5 metra dĺžku, ale kontajner má 12 metrov. Pri pohybe Tatry dvihlo je predok. Kontajner sa nakoniec podarilo bez újmy položiť na pripravené betónové pätky, ktoré sú vlastne spojené do jedného celku, či už železami, roxormi a tak ďalej, ale nie sú pevne spojené so zemou. Sú položené na štrku, dá sa povedať. Je to zabezpečené tak, aby sa to nejak nepohlo. A tým pádom nie som nejak spojený so zemou a dá sa povedať, že ak by som sa rozhodol, že nie som spokojný s týmto miestom, nájdem si iný pozemok, tak dokážem celý kontajner, dajme tomu, že do 1-2 dní zobrať stadiaľ preč a upraviť pozemok do pôvodného stavu. Mnohých určite zaujíma, koľko takáto prerábka plus kúpa kontajnera stála. Ja som za tento kontajner dal okolo 4 000 eur. Už aj s dovozom. Pôvodný rozpočet na tento typ domu bol približne 20 000. Tým, že najdrahšie na projekte boli systémy umožňujúce ostrovné bývanie, výdaje prekročili plánovanú sumu. No aj tak pri porovnaní s cenami bytov či stavebných pozemkov je to pre mladého muža zanedbateľná položka. Celková suma cez 30 000 eur.